Čus, moje meno je Rusník a v dnešnom videjku ti ukážem, ako spraviť tento Minecraft text, ako spraviť animáciu tejto obrazovky, ak je niečo v tvojom videu trápne, a ako spraviť túto animáciu textu. Každý tento efekt má svoju vlastnú úroveň náročnosti, a to easy, medium a hard. Ale ešte predtým, ako sa pustíme do samotného videjka, tak ťa chcem poprosiť, aby si tu hodil like, odber a zvonček. A teraz sa môžeme pustiť rovno do videa. Takže našim prvým efektom v dnešnom videjku bude, ako spraviť tento Minecraft text. Na vytvorenie tohto Minecraft textu budete potrebovať aplikáciu, ktorá sa volá Blockbench. Odkaz na stránku tejto aplikácie vám hodím do popisku tohto videjka, kde si ju môžete jednoducho nainštalovať. Potom, ako si ju nainštalujete, tak sa následne vráťte ku môjmu tutoriálu a sledujte moje kroky, ako spraviť tento Minecraft text. Hneď ako tento program nainštalujete a otvoríte, budete vidieť niečo takéto. Následne tu vidíte sekciu Minecraft a vás bude zajímať Minecraft title. Kliknite na Minecraft title a potom volíte možnosť Create New Minecraft Title. Takže stlačíte toto a presune vás to na túto stránku, kde si môžete vybrať, ako má váš text vyzerať. Ja tu zvolím tento štýl písma a tu napíšem napríklad moje meno, Rusník. Zvolím si tento font, takže ak máte zvolený font, môžete ísť na ďalšiu sekciu a to je Texture. Tu si môžete vybrať rôznu textúru vášho textu, ako má vyzerať. Ja si tu vyberiem úplne náhodnú, preto aby som vám to len ukázal v dnešnom videjku. Si tu vyberiem napríklad Gold. Nasledujete ďalej, máte tu Overlay. Ja by som si vybral možno tento Shine. Vy si tu ešte môžete taktiež aj upravovať, ako veľmi ten overlay na vašom texte bude vyzerať. Takže keď to dám na 0, tak nebude skoro vôbec vidieť, a keď to dám na 100, tak bude tu vidieť asi najviac, ako môže. Taktiež si môžete meniť farby tohto overlayu. Ja osobne by som to nechal na bielej, ako to je. Máte tu taktiež na výbere viacero týchto overlayov. Ďalej sa vrhneme na Style, kde si môžete upravovať vašu saturáciu a taktiež brightness vášho textu. A posledná časť, na ktorú sa pustíme, je Settings, kde si tu môžete si proste upraviť character spacing, takže ako budú vlastne oddelené od seba tie písmenka. Tu osobne nerobím žiadne zmeny, takže môžete dať kľudne finish a váš text sa ukáže priamo tu na tomto platne, kde si ho iba dokážete jednoducho vyrendrovať, a to tým, že dáte render. Ale ja ešte robím osobne to, že tú rotation dám na nejakých -10, aby som to mal viacej vpredu. Následne dám render a ako vidíte, tu je môj Minecraft text mojim menom. Následne iba stlačíte na render Minecraft title a tu si môžete vybrať, ako to chcete vyrendrovať. Toto je prvý efekt, ktorý v dnešnom videjku som vám chcel ukázať. To je easy úroveň, takže myslím si, že tento efekt je jednoduchý a myslím si, že každý ho dokáže spraviť. Teraz si ideme pustiť na úroveň medium. Takže v tejto časti tohto videjka ti ukážem, ako spraviť animáciu tejto obrazovky. Ak je niečo v tvojom videu trápne, spravíš to plne jednoducho, zoberieš si hociaký klip do tvojej timeliny, môže mať ten klip hociakú dĺžku, následne spravíš na začiatku tohto klipu spravíš keyframe na bode zoom a na rotation angle. Následne sa presunieš na skoro koniec tohto klipu o jeden frame skôr než ten klip končí a spravíš znova keyframey na bode zoom a na rotation angle. Znižíš zoom napríklad nejak takto a otočíš tento obrázok nejakým takým spôsobom. Následne ideš do keyframes, kde highlightneš tento spodný bod, dáš ease in a následne posunieš túto čiaru napríklad nejak takto a týmto sa tvoja animácia tohto obrázku trošku upraví a bude to vyzerať nejak takto. Následne, aby sme tomu pridali viac taký pocit, že sme niečo spravili v tom videu trápne, tak idete do color page, kde si v tejto tretej sekcii po color wheels, kde si upravíte túto farbu tohto obrázka, a to tak, že znižíte color boost, dáte shadows nižšie, napríklad aj ten highlight a saturation. Ak stále váš obrázok není úplne sivý, skúste aj tieto ostatné funkcie znižiť a váš obrázok by mal byť už potom úplne sivý. A potom táto animácia tejto obrazovky by mala vyzerať nejak takto. A túto animáciu môžete jednoducho použiť do svojho videa, ak niečo v tom videu bolo trápne, a tým diváka viacej zaujať. A teraz sa môžeme pustiť na našu najťažšiu časť tohto videjka, kde ti ukážem, ako spraviť túto animáciu tohto textu. Takže toto je posledná časť tohto videjka, kde vám ukážem, ako spraviť animáciu tohto textu. Čo budete musieť spraviť, je si dať do vašej timeliny dvakrát text
plus efekt, ktorý nájdete v sekcii Effects. Následne tieto efekty dáte do vašej timeliny. Ja to už mám tu na pripravené, takže následne, ak vy to máte taktiež už na tej vašej timeline, tak obidve tieto klipy s text plus efektom ty dáte na dĺžku 231. Následne, čo musíte upraviť v týchto text plus je vaša veľkosť textu, čo bude 0,252 v mojom prípade. Font mám nastavený to Japan a v settings nemám nastavené vôbec nič. Mám to defaultne nastavené. Následne v spodnom texte budete musieť zakliknúť v sekcii shading, musíte zakliknúť jednotku a dvojku. Buďte si istí, že to máte zapnuté. Následne v hornej časti máte iba zapnutú 5. Teraz sa pustíme na tento prvý text, takže si ho dáme otvoriť v Fusion Page a čo budete musieť spraviť ako prvé, tak v tomto boxe zakliknete follower, následne idete do modifiers a tu vo follower zakliknete na bode 0, dáte 4 a dáte keyframe. Na bode 30 dáte taktiež 4 a na bode 120 dáte minus 4. To isté na bode 150 a v podstate ste hotoví. Ďalej v tejto sekcii modifiers vo follower zakliknete shading a zakliknete jednotku a dvojku. Čo nás bude v tejto jednotke a dvojke zajímať je position, offset x a y a rotation, konkrétne toto zčko. Takže pôjdete na bod 0 a tu si dáte hodnoty ku offset si dáte minus 1,6 a dáte keyframe. Tu sa vytvorí pad, ale to môžete ignorovať. Idete späť do follower. Následne spravíte keyframe v rotation na zčku, tam dáte minus 90, taktiež dáte keyframe. Následne sa posunete na keyframe 30, kde dáte nulky na offset a taktiež aj na rotation. Následne idete na 120, kde taktiež dáte 0 a 0 a na keyframe 150 dáte rovnaké hodnoty, ako ste zadali na začiatku, a to je minus 6 a minus 90. Týmto máte vytvorený vašu prvú animáciu, ale to platí len pre farbu vašeho textu. Teraz ideme upraviť vaše outliny okolo textu. Takže spravíte to isté, ako ste spravili v jednotke, takže tu nadáte minus 1,6 a minus 90. Znova dáte keyframe, vytvorí sa vám táto pad, ktorú môžete ignorovať, dáte takto keyframey a spravíte rovnako to isté, ako sme robili v jednotke, tak to isté spravíte aj v dvojke. Teraz to vyzerá nejak takto, ale vy to ešte môžete upraviť vďaka spline, ktorú si otvoríte tu vpravo hore. Tu si zaškrtnete tento template. Tu vám vlastne ukazuje všetky hodnoty, ktoré ste nastavili, a to konkrétne v jednotke, dvojke, v position a v rotatione a taktiež v timingu, a to konkrétne pri delay. Ja sa vrátim naspäť do shading. Teraz čo nás bude zajímať je upraviť tieto čary tak, aby animácia tohto textu bola viacej smooth, a to spravíte tak, že highlightnete všetky tieto keyframey na ľavej strane, kliknete pravým do tohto pola a dáte ease a dáte out cubic. Následne idete na pravú stranu, kliknete do tejto tabulky, dáte ease a tu dáte in cubic. A následne animácia tohto textu bude vyzerať nejak takto. Teraz sa ideme vrhnúť na ten horný text plus efekt a v hornom text plus nastavíme len, aby tento text bol viacej žiarivý. Ešte predtým, keď to pôjdete spraviť, tak si to nastavte softness na 20 a znižte trošku blend. Následne idete do tohto text plus, dáte open in Fusion Page, kliknete na template, idete do text, kliknete do tohto polička, dáte follower a ideme spraviť to isté. Na keyframe 0 dáte delay 4 v modifiers tab, konkrétne follower, a tu dáte delay 4. Idete na 30, dáte taktiež 4, 120 a tu už bude minus 4. Rovnako aj 150 bude minus 4. A teraz ideme znova do shading, ale budeme upravovať len túto 5. Ostatné si buďte istí, že máte vypnuté a 5 máte zapnutú. Ak máte 5 zapnutú, idete znova na keyframe 0, kde zadáte v offset x minus 1,6 a v rotation dáte minus 90. Dáte keyframe, znova sa vám vytvorí pad, ktorú môžete ignorovať, takže idete naspäť do toho follower, shading minus 1,6 a 90 dáte keyframe. Tu dáte 0, znova ďalší keyframe na 120 dáte taktiež 0 a tu bude to isté, čo bolo na začiatku, takže minus 6 a minus 90. Následne, ak toto máte, tak idete znova do spline, kliknete si na template a tu v tejto prvej časti, takže v ľavej časti dáte out cubic, znova highlightnete tú pravú časť, dáte pravým tlačítkom do tohto pola, dáte ease a dáte in cubic a máte tú istú animáciu, ktorú sme nastavili v tom text
plus, ktorý je pod ním. Teraz, čo musíte spraviť, je vlastne toto môžete už zatvoriť všetko a váš text vyzerá nejak takto. Ak chcete, aby váš text vyzeral inak, aby mal inú farbu, tak idete jednoducho do sekcie, kde si môžete upravovať všetko ohľadom farieb, takže idete do sekcie shading, kde dáte napríklad túto modrú farbu, taktiež ak si chcete spraviť inú farbu pre vaše okraje, tak dáte napríklad modrú a potom následne idete ešte na hornú časť, kde si upravíte farbu vašej žiarivosti. Odporúčam vám dať rovnakú farbu, ako ste nastavili na tom spodnom. A teraz vám idem ukázať, ako uložiť tento efekt. V sekcii Powerbin si vytvoríte napríklad zložku na titulky. Ja to tu už v titulkách svojich mám uložené, takže to uložím len tu na takto náhodne. Posuniete svoj spodný text plus do vašich Powerbins. Pomenujete ho napríklad, že down, alebo nejak takto, že akože dole. Tento dáte, že up, nejak takto. A následne, keď to chcete znova použiť, tak posuniete len up, down a môžete ich proste znova použiť na ďalší váš projekt, hociakom vašom projekte, pretože Powerbins sa delajú po vašich všetkých projektoch, na ktorých pracujete. Toto by bolo k tomuto efektu všetko. Ak by ste mali nejaké otázky, tak určite sa pýtajte. Ak budem vedieť, tak určite vám na nich odpoviem. Takže k tomuto videjku by to bolo všetko. Ja dúfam, že všetky tieto efekty, ktoré som ti v dnešnom videjku ukázal, sa ti páčia. Ak bych si chcel nejaké to ďalšie pokračovanie, kde by som ti ukázal ďalšie efekty, tak do komentárov napíš part 2 a ja určite nejaké tie efekty vymyslím a v ďalšom videjku ti ich ukážem. Pre toto videjko by to bolo všetko. Budem rád za odber, like a zvonček a pri nejakom ďalšom videjku sa s tebou lúčim. Čus!